Pekný dobrý deň, želáme vám všetkým, ktorí ste sa opäť rozhodli, či už počúvať alebo pozerať podcast Čo vy na to, pán doktor. Dnes sa budeme rozprávať o IBD ochoreniach. Aké sú to ochorenia, povieme si s pani doktorkou Ankou Gojdičovou, ale predtým, ak dovolíte, vyspovedám pacientku. To je Veronika Ivančíková. Pekný dobrý deň, pani Veronika. Ďakujem pekne, pekný deň. No, poviem vám na rovinu, o IBD ochoreniach sme už počuli, vieme, že sa im treba venovať, ale nevieme o nich tak veľa a vy ste tu práve preto, aby ste možno divákom či poslucháčom prezradili, ako to začalo, aké boli prejavy, ako sa žije s ochorením IBD, pretože ak to môžem povedať, vy ste vlastne mali ako keby diagnostikované obe. Áno. Tak poďme k prejavom. Tak prejavy. Začalo to na vysokej škole, vtedy som bola mladý človek, ktorý mal veľké samozrejme stresy zo školy a tak ďalej. A aj tá životospráva nebola ideálna, to treba podčiarknúť. No a vlastne začalo to takými symptómami ako štandardne, čiže boli krče, bolesti v podbrušku, stolica 10-20 krát denne, krče, hliena alebo krv v stolici, občas horúčky a proste malátnosť, únava. No proste veľmi, veľmi zle som sa cítila. Vedeli ste, kam s tým pôjdete? Nevedela, pretože ja som mala aj mimočrevný prejav. Ono vlastne nie všetko sa deje vždy len na črevách alebo v bruchu, ale mne sa vlastne vytvorili také, nazývame to, že erytema nodosum, to sú začervenené miesta na koži alebo na klboch a boli bolestivé. A spravilo to, že som nevedela s tou rukou hýbať, nevedela som s nohou, lebo ma to bolelo. A mysleli sme si najprv, že možno je to reumatologického charakteru, ale teda kolonoskopia a ďalšie vyšetrenia ukázali, že nie je to ulcerózna kolitida. Ako sa začala liečiť vaša ulcerózna kolitída? Tak začali sme medikamentózne, boli tam aj kortikoidy, ktoré nie sú veľmi obľúbené, lebo vieme, že spôsobujú či už vlastne tú váhu, ktorú nie potom ženy neradi a nikto ju vlastne, nechce, samozrejme navyše. A aj také trošku hormonálne zmeny. A potom, keď už pani doktori uznali, že táto medikamentózna možno až tak dobre nepomáha, alebo ju treba trošku zmeniť, dali sme biologickú liečbu. A musím povedať, že ja sa cítim teraz úžasne, takmer ako zdravý človek, pretože som veľmi vďačná, že tá biologická liečba mi pomáha, tak ako mi pomáha. Chceme mať trošku väčšiu predstavu, čo to je biologická liečba, tak skúste nám povedať, sú to tabletky, inekcie, pod kožu sa niečo dáva, ako často? Dobre, čiže biologická liečba môže byť rôzne druhy. Buď idete k lekárovi, sadnete si do ambulancii a tečie vám infúzia, niekedy pol hodinku. Ako často? Chodívate buď každé 4 týždne alebo každých 8 týždňov, prípadne ako uzná lekár za vhodné. A ja chodím každých 8, čiže je to raz za 2 mesiace. Čiže tečie mi infúzia. Sú ale možnosti, že vám pichnú injekciu. To je samozrejme trošku rýchlejšie, ale musíte ísť do tej ambulancie. A potom je to najlepšie, si myslím, to ako majú diabetici tie perá, že si to môžete pichnúť aj doma. To je tretia forma. Ale samozrejme máme aj rôzne druhy tých biologických liečiv, ale to už by pani doktorka vedela presne definovať. Určite povie, ulcerózna kolitída sa ukázala, že nie je to práve orechové, že biologická liečba nepomáha zrejme tak, ako si predstavovali lekári a najmä vy. A naraz bola diagnostikovaná Crohnova choroba. Tak povedzte ešte k tejto časti, lebo teraz ste človek, ktorý žije s Crohnovou chorobou. Áno. A poviete nám, ako uspieť. Dobre. Čiže áno, najprv to bola ulcerózna kolitida, pretože ten zápal sa objavil v hrubom čreve. Po istých rokoch sa ten zápal presunul vyššie do tenkého čreva. A vlastne ten základ rozdielu medzi ulceróznou kolitidou a Crohnovou chorobou je, že ulcerózna je naozaj v tom hrubom čreve, a kdežto Crohnova v akýkoľvek časti tráviaceho traktu od úst po konečník. A tým, že mi sa to presunulo hore do tenkého čreva a zároveň som mala ďalšie komplikácie, také abscesy a fistuly a tak ďalej, tak jednoducho lekári to diagnostikovali na Crohnovú chorobu. Liečba bola rovnaká? Liečba je opäť biologická, ale už iný druh, ktorý je priame na tú Crohnovú chorobu. Dobre, ako často vlastne chodíte na možno kolonoskopiu alebo na ďalšie diagnostické vyšetrenia, aby sa ukázalo, že halo, je to dobré, respektíve či máte možno aj nejaké negatívne príznaky, že úplne vám niečo nesadlo? No tak na tú kolonoskopiu chodívam ja tak raz za 2 roky. Samozrejme opäť, keď mi je zle, keď mám nejaké častejšie hnačky alebo krv opäť v stolici, tak určite je potrebná častejšie. Ale ja nemám, tak sa teším z toho, čiže opäť o nejaké 2 roky. To som klepala ja na drevo, že aby ste vedeli, tí, ktorí nás nevidia, áno. Že ste v dobrej forme. A potom samozrejme potrebná každé tie 2 mesiace, keď chodím na biologickú liečbu, berieme krv, berieme moč a kalprotektín. To je vlastne vyšetrenie stolice. Toto sa musí stále
monitorovať, či už beriete lieky, alebo teda biologickú, alebo medikamentóznu. No a potom vlastne, už som zabudla, aká bola otázka. Nie, otázka bola dobrá a odpoveď respektíve ešte lepšia, lebo všetko ste mi zodpovedali, aký bol rozdiel v tej liečbe ako takej, ale vlastne je to len otázka zrejme nastavenia iných liekov. Všetko ste to zvládli. Zmenil sa vám život a keď sa vám zmenil, tak ako? Keď som bola diagnostikovaná, tak to bol samozrejme taký stres a strach, že čo to bude obnášať, ako s tým budem žiť. A musela som mať vlastne všetko prispôsobené tejto chorobe. Musela som vedieť, kde je toaleta. Nemohla som si len tak vycestovať kdekoľvek, lietadlom, vlakom a tak ďalej, lebo som proste potrebovala tú toaletu stále. Teraz, vďaka Bohu, ju nepotrebujem každých, 2, 3, 4 hodiny. Čiže teraz vnímam môj život ako plnohodnotný, úplne porovnateľný s zdravým človekom, pretože ma to neobmedzuje. Ja môžem jesť, samozrejme, tak ako potrebujem jesť, ale nepotrebujem sa obmedzovať, že idem do reštaurácie a náhodou nemajú to, čo ja potrebujem. Majú. Už sme vlastne tak na tom dobré aj v tých reštauráciách, že majú aj jedlo pre intolerantných, čo je vlastne súvisiace aj. Takže teraz je to super a nemám nejaké extra obmedzenie. Výborne. Mohli ste, respektíve môžete športovať? Môžete robiť všetky aktivity, ktoré ste robili predtým, alebo sú tu nejaké obmedzenia? Ja môžem. Ja by som povedal, že musím, lebo potom, keď človek... Pohyb je dôležitý, áno. Presne. A ja sa teda napríklad venujem aj také joge a meditácii, pretože potrebujeme nielen s tým fyzickým pracovať, ale so psychickým. A ten stres, keď odburávame, tak to potom nám nesadá na to črevo a nie sme akože v tej nepohode. Vieme, že koronová choroba a samozrejme aj kolitida, ulcerózna sú vlastne zápalové ochorenia, takže vy si musíte dávať určite pozor aj na imunitu ako takú a na nejaké prechladnutia. Hovoríte, že už sú aj reštaurácie pripravené a tak ďalej, ale predsa len sú niektoré jedlá, na ktoré ste, odkedy ste diagnostikovaná, museli zabudnúť a nejete, alebo si ich doprajete s tým, že si dávate väčší pozor? No určite nie, napríklad, ja neviem, také, že strukoviny alebo vypražené, to si dá možno raz za rok, lebo strašne už bažím, tak si dám, ale ten organizmus si zvykne. Ja to už nepotrebujem, nechýba mi to. Naozaj sa dám raz za čas, keď strašne chcem, ale tie vypražené, tie ťažké jedlá a hlavne strukoviny. A mne napríklad, čo ja viem, paradajky vadia. Čiže dám si ich fakt, že zase raz za čas. Musíte si pred takýmto jedlom, keď viete, že idete zhrešiť, dať nejakú tabletku? Ako to robí veľa ľudí, ktorí majú intoleranciu? No, nemusím. Perfekt. Nemusím. Takže biologická liečba je... Úplne, ja ju oslavujem. Výborne nastavená. No, chcela by som si pripiť na vaše zdravie a na to, ako ste sa naučili žiť z IBD a práve preto sa opýtam, môžete si dopriať alkohol? Tak každý si môže dopriať tak, ako zváži, primerane. A ja si doprajem, ale veľmi, veľmi občas, pretože nechcem dráždiť to črevo, samozrejme. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste boli ochotná porozprávať o vašom životnom osude a možno, ak by ste mali povzbudiť ľudí, u ktorých sa prejavy, o ktorých sme hovorili, objavili, tak čo by ste im odpovedali alebo odporučili alebo ich naviedli? Čoho sa nemajú báť? Tak nebať sa povedať všetko, čím sa trápia gastroenterológovi. Ak nepomôže gastroenterológ, lebo pomáha hlavne teda s tou konkrétnou diagnózou, treba ísť psychológovi. Ja si myslím, že netreba sa toho báť a keď ani to, ako nejak tak sa bojím toho, tak treba ísť vlastne do pacientskej organizácií. Máme ich v rôznej, Slovakron klub, ktorá sa venuje týmto pacientom a privítame ich s veľkou náručou. Pani Veronika, ešte raz ďakujem, že ste navštívili náš podcast a myslím, že ak ste nás sledovali, už nemusíte chodiť nikam. Pustite si pani Veroniku ešte raz, pretože z nej ide fantastická energia a všetko pozitívne. Prajem vám veľa zdravia a ďakujem vám ešte raz, že ste sa s nami podelili o vaše ochorenie. Ja ďakujem veľmi pekne. Pred malou chvíľou sme mali u nás v štúdiu pacientku pani Veroniku, ktorá už 14 rokov žije z IBD, teda tentokrát už s kronovou chorobou. Naším hosťom je v tejto chvíli už pani doktorka Anka Gojdičová. Pekný dobrý deň, pani doktorka. Ďakujem veľmi pekne. Vy ste gastroenterologička, aj takisto interná lekárka, takže internistka. Ja som inak slovanistka, ale to sem teraz nepatrí. Ale v každom prípade ideme sa rozprávať o IBD a o ochorení. Pani Veronika mala v sebe takú úžasnú energiu a je cítiť, že už sa naučila žiť so svojím ochorením, ale predsa len skúsme sa dostať k tým prejavom ako takým, pretože každý má zrejme aj nejaké iné sú možnosti, tak nám ich prezrať. Áno, IBD sú vlastne nešpecifické zápalové ochorenia čreva, ktoré rozlišujeme teda dve. Je to Crohnova choroba ulcerózna kolitida a potom tzv. Nie úplne bližšie určená kolitída, že niekedy sa z toho ochorenia až časom vykľuje jedno alebo druhé. No a tie
ale nejaké symptómy závisia od toho, či sa jedná o jedno alebo druhé ochorenie. Pretože úcerozná kolitída je ochorenie, ktoré postihuje len hrubé črevo. To znamená, tenké črevo ani horný tráviaci trakt, teda pažrák, žalúdok nie sú postihnuté pri úceroznej kolitíde. A je to ochorenie, ktoré je len povrchové, to znamená, nepresahuje celú tú stenu. Z toho vyplýva, že najčastejšie to sú hnačky, pretože sa nevstrebáva dostatočne cez tú stenu. Je tam kopec krvi, lebo tá stena je zapálená a ľahko sa pri dotyku ako keby krváca. Hej? A je tam veľa hlienu, presne tak. Čiže z toho to je úcerozná kolitída. Na rozdiel od toho je Crohnová choroba, ktorá môže postihovať od dutiny ústnej až po konečník celú tráviacu trubicu. Hej? Čiže není iba hrubé črevo, alebo tenké črevo, alebo horný tráviaci trakt. Najčastejšie ale postihuje tenké črevo a tu jeho úplne poslednú časť, tzv. Terminálne ileum, ktoré sa keby vnára do toho hrubého čreva. No a z toho vyplýva, že tie symptómy Crohnovej choroby nie sú také úplne špecifické. Čiže môže to byť napríklad len chronická bolesť brucha, čiže dlhodobo pacienta bolí brucho. Ako ho bolí? Sú to krče, alebo stále má pocit, že niečo je na vode, alebo je niečo pred zvracaním, alebo pred hnáčkou? Skúsme byť trošku v tomto taký, že skúsme špecifikovať tú bolesť. No to by sme veľmi radi, ale my nevieme, ktorá časť tráviaceho traktu je postihnutá. Lebo to vždycky závisí od toho, ktorá tá časť je v podstate zapálená pri Crohnovej chorobe. Keď je postihnuté horný tráviaci trakt, čiže máme nejaké vredy v žalúdku, v dvanastníku, ktoré samozrejme nemusia byť len z Crohnovej choroby, ale môžu byť, hej, tak bude mať pacient iné prejavy, ako keď má postihnuté tenké črevo. Hej. Čiže pri tom postihnutí žalúdka ho bude nadrapovať navracanie, nebude mu chutiť jesť, bude sa vyhýbať nejakému jedeniu, bude chudnúť. Ešte keď má postihnuté tenké črevo, tak skôr bude mať krče nejaké 2-3 hodiny po jedle, možno nejakú riedku stojicu raz za čas, bude ho náfukovať a tak ďalej. Čiže... A afty? A môže mať samozrejme aj afty. V ústach. V ústach, áno. Tým, že vlastne tá tráviaca trubica začína v ústach a Crohnová choroba môže postihnúť celú tráviacu trubicu, tak aj v ústach. Hej. No, čiže napríklad afty pri úceroznej kolitíde v ústach nebude mať, pretože úcerozná kolitída je naozaj len pre hrubé črevo. No, diagnostika musí byť teda náročná. Musím sa priznať, že z tohto, čo ste mi povedali, a prídem ja ako pacient a začnem vám popisovať svoje problémy a ťažkosti, tak ja neviem, čoho všetkého by som sa mala ako keby chytiť a spomenúť, ale teraz, lebo je toho veľa. To znamená, asi najpodstatnejšie pri diagnostike je to prvotné je rozprávanie, aby som ja vysvetlila, čo ma trápi. Tak ono už aj v škole nás učili, že základ každej diagnózy je anamnéza a správne sa spýtať, pretože z tej anamnézy, z toho, čo vám ten pacient povie a na čo sa spýtate, a keď sa viete teda reálne spýtať, tak často si tú diagnózu už viete určiť, alebo minimálne máme zo pár diagnóz, ktoré chceme vylúčiť, alebo teda zúžime si ten náš priestor tých diagnóz. No a potom samozrejme máme nejaké laboratórne parametre. Aj pani Ivančíková spomínala, že je vyšetrú stolicu, tak samozrejme potrebujeme vylúčiť aj nejaké bakteriálne, parazitárne infekcie, ktoré tiež môžu navodzovať dojem, že sa jedná o IBD, ale stačí preliečiť a žiadne IBD sa tam nenachádza. Nie každý vred alebo každá afta súvisí s Crohnovou chorobou alebo úceroznou kolitidou. Ale úplne najdôležitejšie sú pre nás endoskopie. To znamená vyšetrenie tej tráviacej trubice znútra, a pozrieť sa, ako to tam vyzerá, zobrať odtiaľ vzorku a tu posledná ďalší rozbor. Hej. Rovnako, viete, my vieme pozrieť vlastne hornú časť tráviacej trubice, to znamená pažrák, žalúdok, časť dvanastníka. Vieme pozrieť celé hrubé črevo, dostať sa zase na koniec tenkého čreva, ale medzi tým máme ešte 7 metrov tenkého čreva, čiže potrebujeme ešte k tej ďalšej diagnostike možno nejaké zobrazovacie vyšetrenia. Vieme urobiť sonografiu tenkého čreva, vieme urobiť magnetickú rezonanciu, CT a tak ďalej, čiže tá diagnóza samotná je niekedy naozaj trvá dlhšie, dokým sa k nej dopracujeme. Áno, ale zase je lepšie, keď máte, poprvé som akože nadšená týmto zobrazovacou vôbec metodou, čo máte k dispozícii, lebo z môjho pohľadu možno 20-30 rokov dozadu nič takéto neexistovalo, takže brávo, teším sa a som šťastná. Na druhej strane je to fantastické aj pre pacientov, že vlastne ako sa, prepáčte, to tak poviem, ale už som mala pocit, že ste v mojom hrubom aj tenkom čreve, ako vlastne chodíte s tými prístrojmi, tak vlastne všetko musíte vylúčiť
otestovať, aby ste jednoducho určili, že áno, toto je Crohnova choroba, respektíve ulcerózna kolitída. To je fantastická vec. No, pokrok nie len v tej zobrazovacích tých metodách, ale pokrok je aj v tých endoskopiách, že stále je v tých ľuďoch, že sú to nejaké hrozostrašné metódy, kde úplne do vás narvú nejaký meč, hej, a môže vám tam prasknúť, čo ja viem čo. To sú už často tenké stroje, ktoré sú vysoko ohybné. My máme vysoké rozlíšenie na obrazovke, čiže máme naozaj tú kontrolu výbornú. Väčšina pacientov, pokiaľ majú nejaký stres alebo niečo, vieme prispať alebo teda oblbnúť, hej, kvázi nielen na kolonoskopiu, čo odporúčam ku každej kolonoskopii, je to jednoduchšie pre pacienta aj pre lekára, ale aj ku gastroskopii, aj keď trvá 3-4 minútky, že naozaj už to nie sú také hrôzostrašné vyšetrenia ako z minulosti, aj keď v povedomí ľudí to je niečo akože katastrofálne. Tak dovolíte, dobre, tá pani v tom cyklamenovom kostýme. Mám za sebou kolonoskopiu, mám za sebou gastrofibroskopiu, chcem vám povedať to, čo povedala, alebo potvrdiť vás, pani doktorka. Je to nesmierne dôležité, dá sa to s veľkou ľahkosťou a bravúrnosťou prežiť, lebo ste fantastickí, všetci lekári a celý lekársky tím, robíte všetko preto, aby sa nám o tom nesnívalo. Sníva sa nám pred tým, že čo bude, ale potom, verte mi, nič sa vám také nebude snívať, naopak. A je to obrovská úľava, keď odchádzajú z vášho vyšetrenia pacienti a všetko vylúčite a sme zdraví. Súhlasím. Hlavne oni odchádzajú radi, že to nebolo také strašné, ako si mysleli, hej? Že ľudia naozaj prichádzajú s takým strašným strachom. No, ja tomu rozumiem. No. Tak obidve sme sa zhodli na tom, že inak k vám by som išla kedykoľvek, lebo máte krásne oči, odporúčam. Lebo je dobre pozerať sa tomu lekárovi chvíľu aj úsmev. No, bola by som u vás veľmi spokojná. Chvíľku to mám za sebou. Mimochodom, keď o tom hovoríme, vrátime sa ku Crohnovej chorobe, respektíve k IBD ochorenia. Ako je na tom Slovensko? Hovoríme asi, alebo rozprávame sa v mesiaci, kedy sa aj venuje viac celý svet IBD ochoreniam. Sme na tom dobre, alebo stúpa nám počet tých pacientov? No, celosvetovo stúpa ten počet tých pacientov. Za posledných 10-15 rokov stúpol ten počet viac ako 10-15 násobne, hej, v celej populácii celosvetovo. Najhoršie sú na tom severné krajiny, kde je nedostatok vitamínu D, domestifikujeme sa, sú tam nejaké socioekonomické aspekty, možno dieta a tak ďalej. Sú tie južnejšie krajiny, nemajú až taký významný výskyt, ale už aj tam to stúpa. Čiže už aj tam prišla tá industrializácia a mení ten nejaký spôsob života a tento vedie potom k týmto imunopatologickým ochoreniam. Nie len čreva, ale tam je nárast aj reumatologických ochorení, kožných ochorení, čiže všetkých tých imunopatologických, nehovorím autoimunitných, že nevytvárajú sa nám tam protilátky, ktoré nám tam bojujú, ale v podstate naruší sa tá imunita, tá integrita tej imunity a ten organizmus, to niekde sa to prejaví. Poďme k vekovej hranici. To znamená deti, respektíve u koho sa najviac potom prejavuje, pretože tá škála je zaujímavá, že ľudia medzi možno 40 a 65 jednoducho nemajú Crohnovú chorobu. Tak skúste to divákom povedať, že ako oni to majú, ale diagnostikovaná im bola medzi 20. a 30. rokom života. To je taký ten čas, kedy najviac pacientov sa diagnostikuje s týmito ochoreniami. Zase diagnostika ulceróznej kolitídy je významne ľahšia ako Crohnovej choroby, pretože tie príznaky sú rapidnejšie. Keď tá ulcerózna kolitída vás proste donúti prísť k tomu doktorovi, pretože máte 15-20 stolic za deň s prímesou krvi, niekedy len krv, a boli vás brucho a to proste vás donúti. Áno. Kdežto Crohnová choroba, ona trvá dlhšie. Ten zápal prechádza celou tou stenou, čiže trvá aj dlhšie, dokým sa prejaví a tie prejavy sú úplne nešpecifické. Čiže niekedy od začiatku ochorenia až po diagnostiku je aj 10 rokov. Hej, pri Crohnovej chorobe. A častokrát tá Crohnová choroba je diagnostikovaná až vtedy, keď je nejaká komplikácia. To znamená, keď sa zúži to črevo a je nepriechodné, keď sa medzi črevami alebo medzi črevom a kožou vytvoria také kanáliky, ktorými sa drénuje vlastne ten hníz alebo teda ten zápal a až to dovedie vlastne toho pacienta k lekárovi. Čiže aj preto áno, sú pacienti, ktorí majú 40 a 65 rokov, ale sú diagnostikovaní skôr. Áno, alebo aj neskôr. Alebo aj neskôr. A deti?
je určité malé percento pacientov, ktorí sú diagnostikované aj v detskom veku. Títo pacienti majú väčšinou horšie tie priebehy toho ochorenia. No. Dobre, poďme ku gravidite. Deti mi vždy prídu aj na spojení s matkou, pretože to je dôležité a bez toho to teda nejde. Samozrejme aj muži majú svoju úlohu v gravidite. Povedzme si, ako to je, keď je žena gravidná v rámci toho, že je už s IBD ochorením, takže ako to tam funguje? No, my pokiaľ dokážeme zabezpečiť, že to ochorenie je v remisii, to znamená je v bezpríznakovom stave a my dokážeme potlačiť ten zápal na maximum, hej, ako len vieme, tak my tú ženu dostávame do pozície, kedy má rovnakú šancu otehotnieť a donosiť zdravé babätko ako bežná žena bez IBD. Čiže my tak dokážeme nastaviť? Modifikovať, áno, alebo hrať sa s tou diagnózou a doviesť tú pacientku do takého štádia, že nie je rozdiel medzi ňou a tou pacientkou ktorá bez IBD, alebo teda není pacientka, ale počas celej gravidity musí užívať lieky, ktoré jej zabezpečujú to, že je v tom bezpríznakovom období. Hej? Čiže neznamená to, že pacientka nám otehotní a teraz všetko vysadíme a 9 mesiacov čakáme. Toto by asi nedopadlo dobre, pretože tie lieky oni ju nevyliečia. My nevieme vyliečiť tie ochorenia. My nevieme, čo tie ochorenia spôsobuje. Hej, keď to budeme vedieť, dostaneme Nobelové ceny. To už sme sami dohodli, že... My sa podelíme, keby sme na to prišli. Ale my vlastne vieme len potlačiť ten zápal. A tým, že ho potlačame, potrebujeme tú chronickú liečbu. Hej? Tak ako je pacient nastavený na lieky proti vysokému tlaku, tak on není vyliečený. Hej? Stále sa lieči na vysoký tlak, ale má ho v norme. Hej? Dobre, idem k tej norme, lebo možno sa niekto trošku zľakol, tak beriem lieky na Crohnovú chorobu, som gravidná, nemôžem to vysadiť a teraz narodí sa moje dieťa a bude mať IBD? Nie. Nemusí mať. Nemusí mať. Je tam určitý genetický potenciál, ale štúdie, ktoré porovnávali jednovaječné dvojčky, to znamená dvojčky, ktoré vyrastali v rovnakom prostredí, mali rovnakých rodičov, dostali všetko rovnaké, vrátane genetické informácie, tak len menej ako 20% malo aj to druhé dvojča, to IBD. Čiže tá šanca že ho nebude mať moje dieťa je obrovská. Takže 0 až 8% je genetická informácia. Všetko ostatné sú vonkajšie vplyvy. My sme sa rozprávali a zhodli na tom, že medicína robí obrovské nie, že kroky, ale skoky. A takisto je to aj pri Crohnovej chorobe, respektíve pri ochorení IBD, pri oboch ochoreniach, o ktorých dnes hovoríme. Zatiaľ sme si nepovedali veľmi o liečbe ako takej. Pani Veronika ako pacientka spomínala, že takisto prešla nejakým prerodom, ale vy ako lekári máte najlepšie informácie a najmä najlepšie skúsenosti od pacientov, ktorých liečite. To znamená, nadýchnime sa, povedzme, že ľudia, ktorým bola diagnostikovaná IBD ochorenia, nemusia končiť život, nemusia sa ničoho až tak veľmi vzdávať. Povedzme si, aká je tá liečba a samozrejme aj to, ako ju nasadzujete od jednotlivých prípadov. Kedysi, možno ešte pred 20-30 rokmi, keď sme nemali tú biologickú liečbu, to sú vlastne biologická liečba, nie je chemoterapia. Sú to lieky, ktoré potlačajú tie zápalové procesy v tele. Hej? Niečo ako antibiotika, ale antibiotika sú na baktérie, hej? Čiže toto je zase iný proces. Dali ste úvodzovky, pochopili sme. No a tieto lieky máme posledných 20-25 rokov aj na Slovensku a nimi sa významne zlepšila kvalita života pacienta, pretože dokážeme veľmi rýchlo navodiť to bezpríznakové obdobie, že veľmi rýchlo vieme potlačiť ten zápal. Ono na začiatku, alebo teda v minulosti, sa postupne skúšali tie lieky, že najprv skúšali tie, ktoré sú lacné, ktoré nejako fungujú, potom sa išlo do tých drahších liekov, lebo tá biologická liečba je samozrejme finančne náročná. Čo to je finančne náročná? Pre pacienta nič. Pre ja rozumiem, ale koľko stojí taká biologická liečba? Aj 3-4 tisíc na jedno podanie. Dobre, ďakujem. Ja len by som chcela, aby sme si stále viac a viac v spoločnosti uvedomovali, že naozaj tie lieky, ktoré sa dávajú na rôzne ochorenia, majú úžasnú a vysokú hodnotu. Takže ďakujem. Hovoríme, poďme ďalej. No, ale v súčasnosti vieme, že čím skôr potlačíme ten zápal a zasiahneme do toho ochorenia, tak tým rýchlejšie potlačíme aj tie ostatné, ako keby neskoršie následky toho ochorenia alebo mimočrevné prejavy, pretože to črevo sa môže, teda to ochorenie sa
sa môže prejavovať aj mimo čreva. Môže tak ako pani Ivančíková spomínala, ona mala kožné prejavy, tak môžu byť postihnuté aj oči, kĺby, teda tá koža a kosti a tak ďalej. Čiže čím skôr zabránime rozvoju toho zápalu v tom tele, tak tým skôr dosiahneme tú lepšiu kvalitu toho pacienta. Čiže v súčasnosti možno sa zdá pre toho pacienta, že veľmi agresívne ideme hneď na biologickú liečbu, ale to je pre nich v podstate významný pokrok oproti tým 20-30 rokom. Vy už nie idete proti, ale vy ste vlastne, opakujem znova, urobíte skok aj v tej liečbe, že vlastne nebudete na ňom testovať lieky, ktoré sú 20-30 rokov zastaralé, keď máte výsledky s biologickou liečbou, ktorá jednoducho fantasticky zabera. Ono tie lieky stále sú, ale my ich stále používame v tých miernejších formách. Ale ako náhle je tá stredne ťažká aktivita, tak tam veľmi rýchlo sa snažíme zasiahnuť a tým sa vlastne znižuje to percento pacientov, ktorí potom vyžadujú nejakú chirurgickú liečbu. Samozrejme aj časť tých pacientov vyžaduje stále chirurgickú liečbu. Sú to ochorenia, ktoré naozaj vieme len upraviť alebo modifikovať ich správanie, ale nedokážeme ich vyliečiť, čiže nie každý pacient reaguje tak dobre ako aj pani Veronika, ktorú sme dnes videli a počuli. To znamená, poďme ešte k tomu, to je dobre, že to hovoríte. Nemusí každému sadnúť tá biologická liečba v tom, že mu naozaj potlačí prejavy IBD, že sa mu skomfortní život a až ho čaká operácia. Čo to znamená? Odrežete kus čreva? Alebo čo? Nemám predstavu pri IBD. No, biologická liečba nie je len jeden liek. Už je to v súčasnosti viacero liekov. Takže prepáčte, ak mi napríklad nezabrala jeden liek biologickej liečby, tak sa skúšajú ďalšie. A keď ani tie ďalšie mi nezaberú a musím teda skončiť na operačnom stole. Áno, ja to len dám na pravú mieru, že máme tie zápalové bielkoviny, ktoré nám vytvárajú zápal. A tých je, že strašne veľa, volajú sa cytokíny. A my vieme vždycky blokovať časť z nich. Hej? Čiže keď jedna biologická liečba nefunguje, tak sa snažíme ísť do inej triedy a tie biologika postupne pribúdajú. Áno, pred 25 rokmi bolo prvé biologikum, teraz ich máme k dispozícii 5, možno na konci tohto roku ich bude 7, už sú v rôznych formách, čiže už sú nie len infúzie, už sú aj podkožné podávania, už máme aj tabletkové formy, čiže ten vývoj ide veľmi rýchlo dopredu a u toho aj ktorému nesadli 2-3 biologika, máme ešte stále niečo, čo ponúknuť. Plus máme klinické štúdie, kedy máme zase nové lieky, ktoré ešte nemôžeme predpísať, ale zase aj v tejto malej časti pacientov, ktorom nič nefunguje, dokážeme ešte niečo ponúknuť. Dobre, a k tej operácii? A keď to nefunguje, alebo keď to črevo sa hojí nejakou jazvou, ktorá je nepriechodná, teda je tam zúžený ten priestor a to črevo sa zapchá, treba ho odrezať, tak vtedy nastupuje tá chirurgia. Rovnako, tak ako som to ja pochopila, že sa zoberie kus ako keby čreva, ktorý áno, tá nevyhnutná časť, ktorá vlastne robí tú šarapatu, alebo teda nie je liečiteľ, je najviac. Tak. Rovnako pokiaľ sa vytvárajú nejaké fistúlky, to sú také tie kanáliky z čreva na kožu, tak tie niekedy potrebujeme drénovať takými drátikmi, ako keby, aby ten hníz sa drénoval von, aby nezostával vnútri, hej, a netvoril sa tam, predstavte si pupák, hej, ale aby sa vlastne ten odvod dostal von a tým pádom ten kanálik sa potom dokáže niekedy zlepiť a tou biologickou liečbou potlačiť ten zápal a dokážu sa zhojiť aj takéto kanáliky rôzne. Koľko, povedzme si v percentách zo 100 ľudí, dajme tomu, má problém až taký, že musí prejsť tou operáciou? A zo 100 IBD pacientov? Koľky? 2? 3? To je závisí, že či má úceróznu kolitidu alebo Crohnovú chorobu. Pred 20 rokmi to bolo možno 15-20%, teraz sa dostávame na 1 až 5%. Práve vďaka tomu, že tá biologická liečba urobila taký obrovský skok a že vlastne tak pomáha. A že tých liečieb postupne pribúda, tých molekúl máme viacero, nielen to jedno. Už nie sme takí závislí od kortikoidov, ktoré majú svoje nežiaduce účinky, aj keď sú to geniálne lieky, lebo sú lacné, fungujú, hej, ale z dlhodobého hľadiska to nie je úplne to najlepšie pre toho pacienta. Spomenuli ste slovičko dlhodobé hľadisko, to znamená, IBD ochorenia sú nevyliečiteľné. Zatiaľ nevieme, čo ich spôsobuje. Nevieme, čo ich spôsobuje, svojím spôsobom ich vieme udržiavať, ale nevieme povedať, že ak zoberiete tieto lieky, ste z toho vonku. My ich nevieme liečiť, my vieme len potlačiť zápal. Čiže tie lieky, ktoré pacient užíva, pokiaľ im funguje, berie doživotne.
Ale ako sme počuli od pani Veroniky, je to fantastické, pretože dá sa žiť veľmi plnohodnotný život. Presne tak. Väčšina našich pacientov sa vráti do úplne normálneho života. Normálne majú rodiny, deti. Máme kopu detí, ktoré sa nám narodili na biologickej liečbe a nemajú žiadne nežiaduce účinky z toho. Už vieme, že tú biologickú liečbu potrebujeme podávať celé gravidy, celú teda tehotnosť. To, čo sme si hovorili. A vieme aj, že pokiaľ ten pacient je aj že 10 rokov úplne v remisii, to znamená bez príznakovom období, potrebuje tú biologickú liečbu dostávať ďalej, pretože keď ju vysadíme, tak tam je tak vysoké riziko, že znova sa dostane do tej zápalovej aktivity a už mu ten liek, ktorý mu dovtedy tých 10 rokov fungoval, nezaberie. Rozumiem. Že to už nerobíme. Posledná otázka sa týka možno takého, že ľudia to podceňujú a tie príznaky, ktoré majú, jednoducho neriešia. K čomu to môže viesť, ak neriešime príznaky, o ktorých sme hovorili pri IBD ochoreniach? Tak ulcerozná kolitída vás doženie. To je jasné, to je tým častou návštevou toalety. Áno, to je jasné. Dobre, takže Crohnova choroba. Áno, tak je to chronický zápal. To znamená chronický zápal, ktorý sa neliečí. Vedie k tomu, že buď sa tam vytvoria nejaké komplikácie z toho ochorenia, to sú tie zúženia čreva a kanáliky, alebo potom dochádza k nádorovému zmeniu. Takže onkologické ochorenie tam môže nastať. Tak týmto by som nechcela končiť, tak skúsme poslednú vetu a takú nejakú pozitívnu, že ak sa čokoľvek u nás prejaví, tak jednoducho navštívme lekára, nechajme si poradiť a pripravme si odpovede na otázky. Možno aj vďaka dnešnému podcastu už budeme vedieť, ako odpovedať. Určite. A nebojme sa tých endoskopí, že už to naozaj nie je taký strašiak. Ani ten gastroenterológ to není mesiar, ktorý napchá do vás nejakú hadicu, ale naozaj je to pre nás jednoduchý spôsob, ako pozrieť do toho tela a vidieť, ako tá sliznica funguje a potom vieme v podstate ušiť tú liečbu na mieru a zabezpečiť dostatočnú, v podstate rovnakú kvalitu života ako bežná populácia. To je krásne. Tým môžeme skončiť a prišiel mi na Leonardo da Vinci a Michelangelo, ako sa snažili anatomicky odhaľovať ľudské telo a museli jednoducho podstupovať obrovské náročné úlohy, aby im to niekto dovolil a tu nás stačí hadiť sa z vrchu, zo spodu a vy vidíte do celého človeka. S kamerami. A dokonca aj s kamerami. No. Tak, dúfam, že ste sa pred našimi kamerami cítili dobre. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo to veľmi milé. Ja veľmi ďakujem hlavne za nás, za pacientov, za ľudí, ktorí potrebujú pomôcť a ktorí sa práve vďaka vám a nášmu dnešnému podcastu dozvedeli viac o IBD ochoreniach. Ďakujem pekne. Ďakujem. Majte pekný deň a dávajte na seba pozor. Každý jeden deň má význam, aby ste ho užili v zdraví, v šťastí a možno aj byť dobre milovaní. Ďakujem vám.